pustené. Začíname vyhrávať. Do koncertov. Bude to dnes asi dobré. Tešíme sa. Takže najdôležitejšia je osoba? Nie, najdôležitejšia osoba je Tuomas Holopainen. Znajtiš. Ja som tu len... Druhá najdôležitejšia. ...ný producent, trošku. Akú úlohu teda zastávate? Promotér, spúšťač sprch, reklamný agent, dievča pre všetko, takže všetko skoro. Kedy ako, proste čo treba. Ako ste sa pripravovali na koncert? Ťažko a dlho. Takže sme radi, že je to v tomto štádiu a pravdu povediac, sme unavení všetci, celá partia, tak budeme radi, keď sa dohrá. Rozlúčime sa s kapelou a oddychneme si, lebo nás o mesiac a pol čaká Halloween zase tu. Takže paráda. Ako dlho trvá zorganizovanie takéhoto veľkého koncertu? To je rôzne. Niekedy sa to dá zvládnuť do dvoch mesiacov a niekedy to trvá 3, 4, 6. Tento koncert je o 7 mesiacoch. To bola krátka doba. Na to, že je to veľká kapela, je to akurát. Stihli sme dobrú kampaň a tým pádom je zodpovedajúca účasť. Ako prebieha celá taká príprava od začiatku? Máme toľko času? Ja mám čas až do konca. Donesieme, dohodneme kapelu, zaplatí sa jej záloha, spustíme predpredaj, spustíme reklamu a pripravujeme všetky tie ostatné veci, aby potom to tu fungovalo takto, ako to funguje, že sa stavia stage, stánky, ono je toho dosť. Ale my to už robíme aj s radosťou, aj dlho, takže celkom nám to ide. Stihnete si vôbec užiť tento koncert? Nie, ani jeden koncert. Srdcové skupiny ako Halloween alebo Unisony, ktorý tu bol pred dvomi týždňami, som videl 4 skladby, takže nie, to sa nedá. Čiže čisto z altruizmu robíte to pre iných? No ľudia, ktorí ma poznajú, tak vedia, že áno. Niektoré skupiny sú moje srdcovky, ale robíme to pre ľudí jednoducho. Pre zábavu. Pomaly už nebudete vedieť, ako vyzerajú spredu, že teda iba zo zákulisia, zo zadu. Ale 2-3 piesne si zvyknem pozrieť, keď sa podarí. Takže, tak si ich aj dneska pozrieme spredu. Ako zvládate takéto počasie? Nevidno to. Takto. Kvôli tomu aj tie sprchy? Áno, sprchy sú samozrejme preto, lebo amfiteáter ešte nie je kompletne zrekonštruovaný, takže sú tu dve sprchy iba. A najtýža sabaton je 37 ľudí. To znamená, že sme to museli posilniť takýmto boxom teraz pre tento prípad. Uvidíme o 4 týždne, ale myslím si, že znova. Teda o 4 týždne v auguste, keď tu bude Halloween. Tam už máte tiež pripravené alebo vo finálnej fáze ste? Začíname. Zajtra ohlasujeme predpredaj, spúšťame predpredaj, ohlasujeme koncert. Dnes rozdávame letáky, takže vlastne dneska je ten deň D a ide sa zrobiť to isté. Ešte jednu skončíte, ale ďalšie už pôjde zase naplno. No už sa robí ďalších 7-8 akcií, takže tak, priebežne. Ako sú to na letáku všetky. Ľudia to budú rozdávať, na letáku sú tie akcie. Jedna ide za druhou, takže niekedy to už ide aj samo, keď sa spraví dobrá akcia, ľudia sa dozvedia, tak už potom my len tie organizačné veci robíme. Doma máte na chladničke už len fotku, aby vedeli, ako vyzeráte? Na chladničke. Ja už nemám fotku ani v zrkadle, sa mi zdá niekedy. Ale poznajú ma všetci ešte doma. Ako to oni zvládajú, toto vaše pracovné napätie? Ja mám celkovo dobrú partiu, aj rodinu, aj tú partiu, ktorú to tu robíme, takže všetci máme kamarátske dobré vzťahy, žiadne zvady teraz, takže je to kamarátskeho charakteru všetko. Čiže žijete vlastne hudbou? Áno, už od roku 1981. Tuším. A ste si užili predtým koncerty? Mimo Slovenska, také väčšie ešte predtým, ako sa otvorili vlastne hranice? Áno, áno, lebo vlastne dôvod, prečo tie kapely sa môžeme voziť, je, že sme obiehali pol Európy za našimi prvými kapelami, ako Gamma Ray, Halloween, Rhapsody of Fire. A tým pádom, keď nás už videli toľkokrát, my sme žiadali kapely, aby prišli, tak Gamma Ray nám ponúkla, dobre, tak spravte to vy, my sme povedali, áno, my to chceme robiť. A potom to začalo a už to nekončí. Ako reagovali spočiatku na Slovensko ako také? Slovensko sa páči všetkým skupinám, najviac sa páčia samozrejme dievčatá. A skupiny, ktoré sa sem vracajú, tak majú už v Slovensku taký blízky vzťah, ale páči sa im aj krajina, aj dievčatá a vedia, že to robíme aj pre tie skupiny, že to robíme srdcom, takže toto funguje dobre tiež. Mal aj Nightwish nejaké špeciálne požiadavky? Mal, to dneska ľudia uvidia vlastne, čo sa tu bude diať.
takže museli sme splniť nejaké veci ohľadom pyrotechniky a samozrejme niečo na hoteli, ale zase úplne mimoriadne nie. Sú veľká kapela a na to, aká sú veľká, tak tie požiadavky majú celkom v poriadku, v pohode. Takže stravovacie návyky nejaké špeciálne nemajú? Nie, jeden vegán a ostatní sú normálni. Takže tak. Sabaton samozrejme ty tiež úplne normálne, pohodička. Akurát sa nám idú sprchovať prví technici, lebo sme spustili sprchu. A ostatné predkapely? Ostatné predkapely fungujú, nosia si nástrojovku, za chvíľu sa idú zvučiť, za chvíľu ideme púšťať, takže no, všetko funguje ako má. Dúfam teda. Vyzerá, že áno. Ďakujeme. Ďakujem. Akú úlohu zastávate? Ja som krízový manažer v agentúre EPG. Čo si máme pod tým predstaviť? To je, že hasím všetko, čo sa hasiť nedá, ale snažím sa. A ako prebieha dnešný deň? Je to podľa vašich predstav? Zatiaľ je to fantastické. Všetko nám vyšlo, počasie je úžasné, ľudia úžasní, kolektív EPG je úžasný, radosť pracovať v takom kolektíve a myslím si, že výsledkom to je tento fantastický koncert. Zatiaľ teda nie sú žiadne starosti, žiadne problémy? Určite nie. Je nám až horúco síce, ale voda to zachraňuje. Ako sa vám páči program ako taký, keďže ste si ho zorganizovali? Program, mne sa pozdáva program osobne veľmi fantastický, skombinovaný, kapely podobných žánrových štýlov, pre každého čosi síce z toho a myslím si, že je to super. Takáto kombinácia je úplne fantastická, podľa môjho názoru. Stihnete si vychutnať nejaký ten koncert? Ja bohužiaľ nie, lebo mám kopec roboty ešte okolo toho, takže sa starám o kapely a vozím ich z hotela sem do tohto areálu, tak budem rád, ak uvidím jednu, dve pesničky. A ako potom vnímate celý ten proces? Celý ten proces vnímam tak, že taká tá poctivá dobrá únava padne na človeka, keď sa narobí okolo toho, ale je to krásne, prejdem sa, jasné, ten čas si nájdem, tú chvíľku, aby som sa prešiel okolo ľudí, v hľadisku, okolo pódia a aj za tú krátku chvíľu sa to dá vychutnať. Kedy začal váš dnešný deň? Môj dnešný deň začína o 3:30 ráno. A kedy skončí? Skončí zajtra po obede o 14:00, aspoň teda dúfam. Nejaká obľúbená kapela z týchto, čo tu bude? Čo tu dneska hrá, tak až tak moc nie, ale ja sa teším na Gamma Ray, samozrejme, a ostatné kapely podobného druhu. Helovínik náš, ktorý privítame v auguste. Čo budete vlastne ešte aké koncerty organizovať na Slovensku? Viete čo, tých koncertov je asi okolo 11, ale z hlavy ešte vám ich teraz všetky neodrecitujem. Zatiaľ sú niektoré potvrdené, ale k tomu sa skorej vyjadruje pán riaditeľ. A najbližší teda koncert? Najbližší koncert je 21. augusta, tu na miestnom amfiteátri. A to bude? To bude kombinácia Kreatoru, Halloweenu a Refuge. To sú bývalí členovia skupiny Rage v tej pôvodnej zostave. Ďakujeme vám pekne. Ďakujem aj ja. Akú úlohu zastávate v celej tejto mašinérii? Úlohu, šofér, všetko, čo sa dá. Všetko, čo sa dá pomôcť, všetko možné. A máte aj pomocničku? Mám. Tak najtvíže je skupina, čo počúvajú všetky generácie, od mladých, starých, čiže otec, dcéra, takže samozrejme, všetci. Najtvíže je teda obľúbená kapela? Môžem to tak povedať. A radšej s tou pôvodnou speváčkou alebo s terajšou? Skôr s tou pôvodnou. Tešíte sa aj na nejakú inú z tých kapiel? Tak určite aj Sabaton, nie len kvôli Nightwishu, ale vlastne Nightwish, to je hlavné. Ale Sabaton, podľa mňa, myslím, dobrá predkapela bude, dobrá. A nejaká obľúbená skladba od Nightwishu? Nemám obľúbenú, všetky sú dobré. Vy máte nejakú obľúbenú? Možná ten Nemo z posledného albumu, tá Elan. Ťažko povedať, ťažko vyberať, ale skôr tie staršie. Sa vám zatiaľ páči atmosféra? Atmosféra, zatiaľ som toho veľa nevidel, pretože musel som voziť, behal som kadetade, akurát som sa vrátil z Rakúska, takže, ale pevne dúfam, že si ho už teraz budem užívať. Ďakujeme. Odkiaľ ste prišli? Z Českej republiky, o 40 km od Prahy, takže väčšinou. To už asi minulý týždeň pre aklimatizáciu v tomto teplu. Ne, přijela som včera ráno, jela som přes noc, ale bylo to náročný, ale jako, rozhodne to stojí za to. Ako ste išli? Autobusom. Výborne, náročná cesta. Bylo to náročné, ani som sa nevyspala pořádne, ale
tak človek pretrpí všechno. Prišli ste špeciálne kvôli Nightwishu? Áno, musím říct, že je to moje srdcová kapela, ale není to jenom kvôli kapele ako takové, ale je to i kvôli EPG, pretože je to úžasná parta a cítim sa tady s nima ako doma. Akú funkciu zastávate alebo ako im pomáhate? Co je potřeba, tak to udělám. Ďalšie dievča pre všetko? Nie, to zase ne. Prostě tahám různý věci, co není těžký, tak to udělám, nebo prodáváme trička a podobně, takže je, dá se to. Chodívate teda s nimi pravidelně? Teď jsem tu po třetí. Takže to jsem přijela na Slovensko sem, tak ano, pravidelně od té doby, ale doufám, že to bude nadále pokračovat, zatím to nemá dlouhý trvání. Nezvažujete potom radšej presťahovať sa na Slovensko? Ano, už som měla takový nápad, ale tak škola a další jiné povinnosti asi tomu zabrání. Tak po škole by sa teoreticky dalo? Tak teoreticky, ale to kdo ví, co bude dál. Čo študujete? Teď konzervatoř. Teď jsem odmaturovala, takže mě vzali, takže dalších nějakých 6 let navíc na hudební škole. Aký odbor? Operní zpěv. Budete se teda i profesionálně věnovat, alebo zpěvat v nějaké skupině, alebo jako vlastně se dále prezentujete so zpěvom? Ano, mám metalovou kapelu, právě inspiruje mě Nightwish a budu se snažit prosadit dál, protože je to moje vášeň, takže doufám, že to vyjde. Děkujeme vám pěkně. Já děkujem. Odkud jste přišli? Já jsem Bystričan. A akú pozíciu zastávate v rámci tejto organizácie? Jaj Bože, ja som tu dievča pre všetko, ja nemám žiadnu funkciu, ale vždycky pomáham na produkcii, na usporiadovaní podobných akcií a riešim, čo treba operatívne. Ste tu v podstate najdôležitejší. Ja som tu taká šedá eminencia, áno. Nič nemám na starosti, nemám peniaze, ale všetko pomáham a riešim, lebo najdôležitejšie sú kontakty a Janovi Amokovi treba pomôcť. Ako ovláda to dosť na vysokej úrovni, len ja sa v tejto branži mocem od svojich 14 rokov, takže mám viac kontaktov, väčšie skúsenosti, dodával som helperov na stavby a robím tak šéfa pri produkcii. Keď sa vyskytne problém, skúsim zistiť cez kamarátov, ako sa to rieši, či je to možné, za aké peniaze, za akých podmienok a prídem za šéfom, máš problém, viem to takto vyriešiť, chceš to, máš, nechceš, viac ti neviem pomôcť. Ako sa tešíte na samotný koncert? Budete si ho vedieť vôbec užiť? Toto je problematika moja už dlhoročná profesionálna deformácia. Ja si viem užiť z boku alebo zozadu ten koncert. Ja už som na strašne veľa koncertoch nebol spredu. Medzi davom ľudí už sa neviem tak uvoľniť, lebo aj keď prídem na nejakú akciu, ktorú nerobím, snažím sa dostať dozadu, lebo spredu ja sa neviem správať tam. Proste ja musím byť vzadu a volačo mať kvázi aspoň imaginárne na starosti, alebo pomáhať pri tom usporadúvaní. Prišiel som na Kurinec, bolo treba opraviť repráky na bubeníkovej stoličke. On už hral a ja som mu v priebehu koncertu montoval kábliky do reproduktorov, lebo mal odposluchy vzadu na stoličke. Aj také sú akcie. Čiže jeden typ človeka, keď prácu nemá, tak si ju nájde? Áno. Je to tak. Ako zvládate vlastne v týchto oblečeniach v plnej polnej tieto teploty? Dobre, my sme na to školení. Máme dobrého šéfa, takže sme na všetko pripravení. Asi chce prémie. Jasné, jasné. To mal dohodnuté už s vami asi. Ďakujeme veľmi pekne. Môžete nám povedať, odkiaľ ste prišli? Z Krakovian, to je pri Piešťanoch. Bola náročná cesta? Teplo strašne. Teplo, ale tak akože zvládli sme. Však sme tu, tak toto bude teplejšie ešte viacej, predpokladám. Ale bude dobrá atmosféra, si myslím, nie? Určite áno. Preto sme prišli. Ideme si to užívať. Ideme si to užiť, vypočujeme Nightwish. Ja som to dostala ako darček na narodeninám od svojho syna. Takže bude dobre, myslím si. Dobrý to syn. Že? Vynikajúci. Milujem ho. Bodaj by nie. A chodíte pravidelne na takéto koncerty? Tak ja, no, to je moja obľúbená kapela, takže ja chodím stále a mamina je tu prvýkrát so mnou, vlastne to mal ako darček. A na nejakom koncerte, takže? Hej, hej. Ja zvyknem chodiť stále aj na nejaké festivaly, takže
A zvyknete chodiť aj mimo Slovenska na takéto koncerty? Prvýkrát pôjdem ale na vlastne, čo mali prvú spevačku Táriu, tak na ňu ideme na jej koncert do Česka. Tam idem prvýkrát, ale zvyknem skôr iba na Slovensku chodiť. Chystáte sa aj na nejaký letný festival? Na Top Fest v Piešťanoch sa chystám. Štandard? Chodívate tam pravidelne? Už tretí rok tam pôjdem. Prvýkrát som bol, keď tam bol Nightwish 2012 a teraz pôjdem už tretíkrát, alebo štvrtý. Takže hej. Vy máte zatiaľ aké pocity? No ja, veľmi dobré, akože fantastické zatiaľ, no. Uvidíme a bude ešte lepšie, takže. Takže predpokladám, že sa tešíte na koncert. Strašne. Akože bude sranda určite, zábava bohovská, tak no, už sme to plánovali dlho, takže tešíme sa, no, už pár mesiacov akože na to určite. Takže lístky nebudete kupovať ešte teraz? Nie, už dávno zakúpené. No, museli sme, aby náhodou, no, keby sa neušlo teraz, tak by bol problém. Ako darček to by asi nebolo veľmi dobré. No, to určite nie. A tešili by sme sa viac, keby tuto mali nejakú klímu. Ale tak. Večer bude dobré. Vydržíme. Na dnes hlasia búrky, nebojte. To vážne? Ale vieš čo, aj keby, mne to je jedno. Ja budem počúvať, až budú hrať, aj keď budú búrky, takže paráda. Bude horko takto a bude pršať, tak to bude akože fakt dobré. To sa budeme blázniť asi úplne potom už. Dobrý deň, odkiaľ ste prišli? Z Trnavy sme prišli. Aká bola cesta? Super. Slnečná, bezpečná, takže úplne fajn. Tešíte sa na koncert? Veľmi sa tešíme na koncert. Boli ste už aj predtým na Nightwishi? Boli sme pred dvomi rokmi na Top Feste v Piešťanoch, takže teraz bude nová zostava, tak sa na to úplne tešíme. Odkiaľ ste prišli? Zo Žiliny. Aká bola cesta? Dobrá. Ste boli predtým na metalovom koncerte? Na zo pár. Ako sa tešíte na Nightwish? Na najvyššie ani tak veľmi nie, ja sa teším na sabatum. Výborne. A vy nám niečo poviete? Ako zvládate toto počasie? Tak zatiaľ dobre. Slnko svieti, vodu mám, takže všetko v poriadku. Pripravený, ako sa patrí. Chystáte sa aj v lete na nejaký festival? Asi nie. Ani jedna na žiaden festival v lete? Tak ja idem aspoň na tri. Na Castle Party na Vardrunu. Potom na Brutal Assault a na Gotum. Chystáte sa aj niekde mimo Slovenska teda? No, ten Brutal Assault a Castle Party sú mimo Slovenska. Castle Party je v Polsku a Brutal Assault je v Čechách. Výborne. Máte využité leto? Určite. Ako idete vytráviť teda leto? A tak ja som spočiatku chcela ísť na Top Fest, ale asi mi to nevydá, pracovne robím. Tak budem ako si užívať prázdniny. Šéf nepustí? Asi nie. Prísny. Zlý šéf, treba ho pozvať za sebou. Skúsim ho pozvať, ale neriskujem, aký bude. Ďakujeme. Odkiaľ ste prišli? Z Banskej Bystrice. To ste mali ďalekú cestu. Určite áno. Mestskou hromadnou dopravou. Ako sa tešíte na koncert? Veľmi, veľmi sa teším. Je to 2 dni po mojich narodeninách, takže ja teším, najvyššie obľúbená kapela pre mňa určite, veľmi sa teším strašne. Ako dlho máte kúpené lístky? Asi okolo 2 mesiacov dopredu. Čiže istota, že naozaj ešte budú miesta? Tak áno, plánoval som prvý rád, ale zjavne podľa počtu ľudí to nebude, tak, ale užijem si to určite, teším sa. Bolo to ako narodeninový darček? Určite áno. A vy sa ako tešíte na koncert? No hrozne moc, ja zdieľam jeho nadšenie, on mi tuto rozpráva už celé dni. Tak. Zvyknete chodievať na takéto koncerty? Jasné. Ja som až od Nitry a tam vždy, keď niečo je alebo v Bratislave, tak idem určite, áno. A v lete sa niekam chystáte? Toto leto mám skôr pracovné, takže žiaľ nie, toto je asi jediná akcia, tak to sa tak teším. Odkiaľ ste prišli? Z Nitry. A čo budete na koncerte robiť? Spievať. A z akej ste teda skupiny? Symfóbia z Nitry. Koľko vás je členov? 6, ale máme teraz 3 vokalistky, takže nás bude 9. Odkedy ste v skupine? Ja už nejaké 2 roky. Ale ešte len teraz sme vlastne začali koncertovať, takže... Premiéra? Druhý koncert. Predpokladám teda, že ešte nebolo také veľké publikum. Nie. Uvidíme, ako to pôjde. Psychicky a fyzicky pripravená? Snáď áno. Vám dávam také celé vety. No je to úžasné, ako rozvité vety sú fajn.
Ako ste sa pripravovali na koncert? Ja osobne? Áno, aj? Ja musím sa priznať, že ja som taký lajdák, ja si všetko nechávam na poslednú chvíľu, takže ešte ani teraz vlastne nemám kúpené doplnky. Čiže ešte teraz idem niekde zbehnúť, dať čo pozrieť. A tak bali sme skúšky posledné 3 dni, cvičili sme s vokalistkami a no tak, no detaily sme ešte robili. Tešíte sa aj na koncert Nightwishu? Veľmi, ja som ich ešte nikdy nevidela naživo a od strednej vlastne na nich fičím, takže sa veľmi teším na nich. Cítite aj nejakú väčšiu zodpovednosť, keď je to taká známa kapela? Určite áno. Určite hlavne aj z toho, že tu bude 9000 ľudí, či koľko. Poteším vás vraj až 10. Tak teraz ste vám otešili. Super, však tešíme sa. Ďakujeme. Takže odkiaľ ste prišli? Skupina 300 na účinkujúci dnes na tomto festivale. A budete teda, predpokladám, hrať pred Nightwishom? Áno, áno, okolo 6-7 by sme mohli začať hrať ako predkapela Nightwish. Čo nám poviete o vašej kapele? Dneska to je úplne výnimočné, lebo dneska hráme s hosťom zo Švédska, s populárnym spevákom z kapiel Therion Apocalyptica, on je našim hosťom. A je to prvý náš spoločný koncert v takomto rozpoložení a strašne sa na to tešíme. Keby ste nám mali opísať vašu kapelu? Skupina Tristana, my sme už dosť dlho na trhu, ale tento rok sme vydali album u talianského vydavateľa, a takže sa to pohlo ďalej a teraz sa nám podarila tá vec, že máme takého zaujímavého hostia, ktorý bude s nami spievať celý koncert a určite sa na to tešíme. Ako dlho ste na hudobnej scéne? Nejakých 12 rokov určite, aj možno aj 15. Takže predpokladám, že vás je možné vidieť aj na nejakých festivaloch, budete aj vlastne na nejakom? Určite už o týždeň sme na dobrom festivále v Prešove a potom máme Masters of Rock v Čechách, ďalej Beša Music Fest, Cibula Fest a tak vlastne každý týždeň niečo ideme sami, niečo ideme práve s tým Matsom Levenom na tých festivaloch. Ako má členov vaša skupina? Sme štyria plus teda a tento host jeden, takže budeme piati dnes. Ďakujem vám pekne. Prosím pekne. Dobre, odkiaľ ste prišli? My z Banskej Bystrice. To opäť ďaleká cesta. A aké špeciality ponúkate? Máme cigánsku dožemle, bravčovú kuráciu, pečené údené kolienko, pečené klobásky, špízy, bravčové kurácie. Ceny ako pre dobrého známeho? Ako pre dobrého známeho, pre každého 2 eur 10 deka. Celý sortiment. Neuvarili ste sa zatiaľ? Ale tak chladíme sa trošku, ale teplo je. Ďakujeme. Odkiaľ ste prišli? Z Kremnici. Aká bola cesta? Dobrá. A išli sme autom, takže v pohode. Len dosť teplo. Ako dlho máte lístky kúpené? Asi 2 týždne. Tak približne. Zvyknete chodívať na takéto koncerty? Áno, už som tu bola. Chystáte sa aj v lete na nejaké festivaly? No tak určite. Kam? Nevieme, kde ešte pôjdeme, ale neviem, kde budú. Nájdeme na internete všetko. Plány ešte na leto teda otvorené? Áno. Chystáme sa na Top Fest a ešte dcera, tá ide teraz na Europe do Nitrianskeho Rudna. Tak už sa teší. Zvyknete chodívať aj do zahraničia na koncerty? To nie. To my sme na to už starí, aby sme chodili. To nie. Ďakujeme veľmi pekne. Odkiaľ ste prišli? Z Krupiny. Aká bola cesta? Išli sme autom s kamarátmi, takže bola sranda, napratané celé auto, piati ľudia. Ako sa tešíte na koncert? Teším sa. Bola som na Tárii, iba čisto na Tárii a teraz si pozriem celý Nightwish, aj keď s novou speváčkou, ale teším sa riadne. Chystáte sa aj na nejaké letné festivaly? Chcela som ísť na Rockscape, ale keďže sa mi vybavuje brigáda, tak ešte uvidím, ale na Top Fest. Ďakujem vám pekne. A ja ďakujem. Odkiaľ ste prišli? Zo Zvolena. Máte až 30 km. Ako ste sa prepravili? Autom. Aký šikovný. Kto má vodičák? Ako dlho máte... Aha.
Akú funkciu zastávate v celej tejto mašinérii? Z celej tejto mašinérii dneska by som mal pôsobiť ako fotograf. Fotíte, alebo sa najprv treba posilniť? Najprv sa treba posilniť, áno. Ale áno, fotím. A čo dobrého pijete? Momentálne mám čerstvú šťavu, cviklovo, mrkvovo, jablkovú. Myslíte, že tá slečna, ktorá robí tieto úžasné miešané nápoje, by nám aj poskytla krátky rozhovor? To neviem. My by sme to mohli zistiť. Dobre. Odkiaľ ste prišli? Ja som prišiel z Haliče, okres Lučenec. Aká bola cesta? A tak dobrá, autobusov, no popili sme trošku, no. A tak, tak. Zatiaľ to je teplo, tam ľudia sedia, nechápem, však to je pivo skladené, dobre sa to sedí chládku. Nejdu, však. Zatiaľ to vyzerá dobre, no. Na koho okrem Nightwishu sa najviac tešíte? Tak sabatu, no tak som prišiel kvôli Nightwishu sem, tak najviac sa teším na ňo, no, takže. Vaša obľúbená skladba? Od Nightwishu, tak Nemo, Nemo, určite Nemo, no. Ďakujeme. Ďakujem tiež. Odkiaľ ste prišli? Zo Zvolena. Aká bola cesta? Veľmi krátka, ale teplá. Ako dlho máte kúpené lístky? Nemám kúpené lístky, lebo som akreditovaný novinár, toto je fotografka z valhala.sk, takže. Výborne. Takže dneska máte o robotu postarané? Hej, hej, ale toto nie je robota, toto je príjemný relax, takže v pohode. Máte rád kapelu Nightwish? Patrí medzi tie obľúbené, ale nie úplne najobľúbenejšie, ale keďže píšem o muzike už 10 rokov, tak sledujem aj ich tvorbu a teším sa na tento koncert. Je niekto z predkapiel, ktorý by sa vám viacej páčil napríklad? Sabaton vedia spraviť super show, ale priznám sa, že som prišiel teraz fakt hlavne na Nightwish, lebo som zvedavý na Floor ako novú speváčku. Pôvodná speváčka sa vám páčila viac, alebo zatiaľ teda neporovnávate? Ja som veľmi nie fanúšik tá éry, kde bola Taria a takisto potom Anet, takže Floor mám rád, odkedy funguje v After Forever, tak som na to veľmi zvedavý, že čo to bude naživo. Až budete mať príjemný zážitok? Myslím, že určite toto nemôže sklamať. Ďakujeme. Aj my. Čo sme len chceli vedieť, odkiaľ ste prišli? My zo Žiaru okres. Žiar. Kremnica. Kremnica. Na koho sa najviac tešíte? No, tak Nightwish asi. Na stánky s pivom. Máte nejakú obľúbenú skladbu? Ale ani nie, mi je to jedno. Nech hrajú, nech hrajú. A niekoho z predkapiel? No, Tristanu poznáme, ale že by sa nám dvakrát páčila. Bude to mať zle ven. Ďakujeme vám pekne. No, ste prišli. Z Brezna. Na koho sa najviac tešíte? Tak Sabaton nosí tričko, hovorí zase za všetko. Ostatné? Predkapely, alebo teda hlavný aktér? Predkapely nepoznám, Nightwish bude určite super, ale tak Sabaton je main. Ako dlho máte kúpené lístky? 3 dni. Bolo to taká akcia na poslednú chvíľu? To bolo plánované už dlhšie, ale lístky nevydalo tak kúpiť skorej. Ďakujeme vám pekne. A štúdium vo skúšky uzavreté? Zajtra budú. Po dnešnej noci určite áno. Veľa šťastia. Ten projekt dopíšem do pondelka, to je určite isté. Ja už som sa zmieril s F-kom, ale tak. Odkiaľ ste prišli? Tak z Kalinova. Odkedy máte kúpené lístky? Už ako boli v predaji na internete. A na koho sa najviac tešíte? Na Nightwish. A ostatné predkapely? Hlavne Nightwish, vlastne kvôli tomu sme sem prišli. A kto je taký váš najodblúbenejší z kapely? Tak Floor. Ona. Tiež. A najobľúbenejšia skladba? Fúha, všetko sú dobré. Neviem, tak z toho nového albumu tak Elan. Sa mi páči si najviac. Ďakujem vám pekne. Odkiaľ ste prišli? Z Prešova. Dlhá to cesta aká bola? V pohode, som šofér momentálne, takže je to fajn, dá sa. Takže si musíte odpustiť. Trezva cesta, ale si to aspoň užijem viacej takto rokovo. Na koho sa najviac tešíte? Na Nightwish, na nich sa teším najviac. A obľúbená skladba? Teraz ste ma dostali, tak všetky. Hlavne nehrajú. Áno, presne tak. A čo najdobšie? Teším sa teraz hlavne na ten nový album, nejaké veci z neho, keďže je tam nová speváčka, tak som zvedavý, čo to bude zač. Ktorá speváčka sa vám páčila viacej vy hudobne? Tak Taria je proste základ, lebo to je gro kapely, hej, no tak, ale našli dobrú náhradu, som spokojný s výberom. Ďakujem vám pekne. Ďakujem, pekný deň. Akú úlohu dneska teda zastávate? Ja mám svoj internetový portál, ja som tak trošku taká pomoc v zákulisí. Čím sa zaoberá ten váš portál?
To je portál o rockovej a metalovej muzike. Klasika, novinky na hudobnej scéne, rozhovory s rôznymi interpretmi, či domácimi alebo zahraničnými, a taktiež reportáže z koncertov. Samozrejme, vec je, že informujeme našich čitateľov a v prvom rade fanúšikov o tom, že aké sú aktuálne takéto hudobné podujatia v rámci žánru. Že asi máte prehľad? Mám prehľad. Na koho sa najviac tešíte? Z týchto kapiel? Viete čo, Nightwish som sledoval asi tak po rok 94, ale mám ich rád, ale teším sa celkom na Sabaton. A Sabaton potom, koho máte z nich tak najradšej? Nemám medzi nimi nejakého preferovaného člena. Ale Joakim Aper, to je klasika proste zo starej zostavy. A skladby? Code of Arms, alebo čem, No Bullet Fly. Tam je mnoho toho, ako človek by si spomenul, to by som tu mohol menovať hrozne dlho. Prajem tak, ako Code of Arms, No Bullet Fly, ako som spomenul, Wehrmacht, neviem, či môžem, je to v takým názvom. A tak, prajem, nechajme tieto tri, ale mám rád ako celú ich diskografiu. Čo hovoríte na zmenu speváčky v Najvyšší? Nevidel som ju ešte, ani nepočul som s touto speváčkou, čiže toto ide byť pre mňa novinka. Viem, že už boli videá, ale nejak som bol zaneprávnený, takže fakt som si nenašiel čas ani povrieť. Hanbím sa za to. Ako sa vám zatiaľ páči atmosféra? Atmosféra je úplne úžasná a teší ma, že prišlo naozaj toľko ľudí. Ďakujeme. Ďakujem aj ja. Z Českej republiky je okres Uherské Hradište. Na koho sa najviac tešíte? Na Nightwish. Aká je obľúbená skladba? It is an end of all hope. Kedy ste vlastne prišli? Až dnes? Dneska dopoledne, nebo spíš kolem poledne. Aká byla cesta? Příjemná. Jenom kolem Trenčína je to takové rozbité. Ďakujeme vám pekne. Není zač. Odkiaľ ste teda prišli? Zo Zvolena. Na koho sa najviac tešíte? No aj tvíš. Obľúbená skladba? Čo ja viem. Bye bye beautiful. Ďakujem veľmi pekne. Málo. Ako sa vám hralo? Dobre. Výborne, až na to teplo. Ako slnko svítilo, ale však to je ako v poriadku. To jednoducho patrí k tomu, asi, lebo však je to v prírode. Fajn, môže byť. Spokojný s publikom? Samozrejme, publikum vynikajúce. A ešte k tomu Bystrici, pekné prostredie. Tam ja nemám o čom hovoriť, ale ako to, ja som spokojný maximálne. Teraz si dám ešte jedno fajnové pivo a už úplne rado žiť normálne. Ako sa teda spievalo? Dobre, ale občas ten zvuk trošku som zle počula vokalistky, ale dalo sa, dobre to bolo. Zo spodu to bolo úplne super, takže úplne v pohode. Tak to je podstatné, no. Kde sa bavili, ako ste sa zabavili vy? Ja my som sa zabavila. A ešte sa len budeme. Na Nightwish sa tešíme samozrejme, na Sabaton to je úplne jasné. Akože, tak nevravím, že sú to naše srdcovky, ale jednoducho, alebo respektíve moje za zrovnanie moc nie, ale jednoducho je to pekná hudba. Takže, a samozrejme je obrovský zážitok, lebo jednoducho vidieť takúto kapelu naživo a úplne zblízka, je to jednoducho. Je to dobré. Ale v podstate to už bude iba dohrávka potom, keď pôjdu oni, lebo vy ste boli ako hlavná kapela. Ale nie, no pokiaľ to takto niekto akože prijal, tak samozrejme je to pre nás obrovská česť, ale ono je to žiaľbu opačne. Ale nevadí, možno, že niekedy, hádam, za 5, za 10 rokov to bude naopak. To bude skôr, ja to typujem tak maximálne na 5 rokov. Však potál to. Jak volá kedy za mladá. Ako sa vám ináč celkovo celý ten priestor páčil, celé to amfiteátrum? No, je to veľké a ja som ešte nikdy predtým nehrala pred toľkými ľuďmi, takže som bola najskôr tak v šoku, keď som to videla. Ale dá sa na to zvyknúť. A to sú príjemné šoky. Áno, príjemné šoky. A celkom boli aj teda v pohode. No, tak sme také zažívali aspoň raz za mesiac. Nebolo nutkanie ujsť? Nie. Rozmýšľam, ale nie. Spomínali ste vlastne nové CDčko? Že mohli by ste nám o ňom niečo povedať? No to už je v tvojej kompetencii skôr. Tak v januári vyšlo a robilo na ňom veľa ľudí, veľa vokalistiek. Dlho sa pripravovalo, dlho sa celé robilo, mastrovalo. A čo k nemu? Neviem, čo by ste chceli vedieť presne. Má 9 skladieb, texty sú také síce zo života, ale sú také epické, také metaforové
A neviem ešte čo také. Treba si prečítať texty a tam to všetko je. Ono je to vlastne taký ucelený príbeh. A. Jeden. V podstate všetky pesničky sú jeden ucelený príbeh. A sú rozdelené, ten príbeh je rozdelený vlastne do tých skladieb. Kto písal texty? Rastislav Geta. Pozdravujeme. Ovede sa tu motá. Ovede tu je. No. A kde vás budeme môcť ešte toto leto vidieť? Myslím, že to je 5. alebo 4. júla. Býva to Horky, že slíže vymysleli. Po Slovensku sú rôzne lehoty. Malá, veľká, horná, dolná, ja neviem jaká. Skrátka lehoty. A každý rok v jednej z tých lehôt je muzika. Piatok, sobotu, nedelu. A teraz to pripadá na Nitriansku lehotu. Tak tam si zahráme s nimi. Paranoid, myslím, ešte z takých známych kapiel. Tam bude veľa kapiel, ale tieto dve som si zapamätal. Horky, že slíže a Paranoid. Tie ostatné som si nezapamätal. A však nakoniec ani neviem, že ktoré tam všetky budú. Ale keď to má byť 3 dní, tak ako bude tam toho neúrekom. Takže to je vlastne najbližší koncert. Potom neviem, no tohto roku asi toho moc nestihneme, lebo v podstate také... Bola, kedy ešte som hrával v inej kapele. Volala sa IF a my sme hrávali také zrazy motorkárske a takéto veci šiliaké. Toto by tam tiež mohlo byť, ale jednoducho to už je všetko skrátka obsadené, plné, kapely sú nahlásené, to znamená, že tohto roku už asi toho veľa nestihneme, ale dúfam, že o to viac bude ten budúci rok. Určite áno. Vystúpenie koncertov a podobne. Dúfam, že áno. Ale ešte sa robia nejaké také klubovice, riešia a také, takže určite si ešte zahráme niekde cez leto. Ale aj teraz v lete bola, čo sa riešilo, takže uvidíme. Uvidíme, dáme vedieť. Dobre, ďakujem veľmi pekne a želáme ešte veľa úspechov. Aj my ďakujeme. Všetko dobré. Aj želám. Vám všetko dobré. Ako sa vám teda zatiaľ páči na koncerte? Je to výborné, už nemám hlas. A odkiaľ ste prišli? My sme prišli z Írska, ja som originálne z Levíc, žijeme v Dubline s priateľom. Takže z Írska sme leteli sem, aby sme mohli pozrieť aj Sabaton aj Nightwish. Wow, verná fanúšička. A na najbudúcich mesiac ideme na nich v Barcelone. Na Nightwish. Chodíte takto po celej Európe za nimi? Nie, za nimi chodíme na koncerty. Minulý rok sme boli v Prahe, vo Viedni, na Metallica, Avenged Sevenfold, Rob Zombie. Takto si chodíme každé leto. Takže celé leto už máte vyplnené. Už máme, hej. Máme. Ďakujem vám pekne. Za maličko. Takže ako si zatiaľ spokojný s príbehom? No, kapely sú úplne famózne. Už sa teším na Nightwish, ale Sabaton boli... Jaj, už len umreť. Ako sa ti páčila atmosféra? Ale áno, ľudia sú fantastickí. Je tu zase po dlhej dobe niečo, čo dotiahlo tisíce ľudí do tohto mesta, oživilo to. Ja dúfam, že toto mesto začne zase žiť a ľudia sa nebudú sťažovať, že tu nemajú kam ísť na kultúru. Nedá sa každému vyhovieť. Jedni prídu na Elán, jedni na Moravanku. Ale toto ľudí sem láka. Na Moravanku alebo na Elán neviem, či by prišlo toľko ľudí, čo teraz sem prišlo. Si to asi trošku pokazil u elánistov, nevadí. Ja mám Elán rád napríklad. Ja som na nich rástol, ja na nich ja mám rád aj Metalindu, aj Citrón. Proste na tom sa rástlo. Aj pomaranča, mandarinky, hej, zvládaš? Nie. A zvládam, zahrám malému na gitare.